Musím prežiť 10 minút. Môj boh. Ale Hunter má full dia z mečov. Do toho nám padajú random itemy. Toto je Drop Survivor. Ja super, gratulujem. Že by sme proste každé video mohli zmeniť ten bonusový item toho Diamond Huntera, že proste by bol meč, spírka, X-ka. No, X-ka. Jo, X-ka 2 kryty a som mŕtvý. Ma mrzí. Vo veľa prípadoch nie som expert, takže tu môžem hovoriť. Ale kámo, nie som expert, je moja hláška. Čo? Odkedy? Kámo, ty si proste privlastnil moju hlášku. Nie, ale ja proste nie som ogmol, ktorý... Nie, to je jedna vec, ktorú by som sa chcel od Ogmola naučiť. Nie len rýchle kraftenie, ale proste obecne aspoň brať rýchle... Môj bože! Keď ti dám 5 eur, zničíš blok pod sebou? Hej. Nie. Ja ho kľudne zničím aj zadarmo. Ok. Ježiš! Kámo, prečo sa ničia 2 bloky naraz, kurňa? Stupid. Hexos. No nič. Kámo, prečo sa ničia... Kámo, čo je toto? To bolo proste zadarmo spadnutie dole, ďakujeme. Taký dobrý kamarát, ktorý sa skoro sám zabil proste. Ale tie 2 kritíky ťa museli bolieť, to... Vieš, jak nie som expert. Môj bože, to bolo extrémne tesné. Ja chápem, že ty máš kopu tesných momentov, ale aj tak si sa sťažoval na to, že furt hovorím o môj bože, ale ty tu furt teraz hovoríš o môj bože, ja... takto zhodneme sa, že nie som expert, je tiež skúsilo hláška, ale toho. Je skúsil? To Eban povedal, myslím. No aj tak, Eban. Milujem Ebana. Mám rád Ebana. Kedy bude svadba? Kde sa bro stavia? Ale bro sa proste stavia kilometr odo mňa. Drž hubu na budúce a nerieš to, čo robím. Ďakujem. Kámo, jak ťa toto nezabilo? Nezabúdaj na to, že mám aj Resistance 3, nie len full dia. Ale mne príde čudné, že ty sa za mnou staval, aj keď si vedel, že mám spírky. Si zabudol? No trochu. Preto si sa stával aj na ten smer, aby si len dol do vody, chápem už. No to mal byť proste koniec videa. S tým, že túto sériu ukončím 2-0 a ideme proste na Netherite, alebo si pozveš kamaráta, ktorého nemáš. Ak ma porazíš ako Netherite, tak budem nesmrteľný Netherite.